Správy televízie Severka. Tak ako už posledných 10 rokov, ani tentokrát nezabudli žilinské Venuše na svojich priateľov, ktorí v nemocnici bojujú s chorobou, už ktorej názov naháňa zimomriavky. Rakovina je zákerná a nikto jej tak povediac nie je svätý. Občianske združenie Žilinské Venuše už 12 rokov združuje ženy, ktorým sa nad rakovinou darí víťaziť. Jednou z ich aktivít je aj každoročné potešenie tých, ktorí žiaľ sviatky strávia za dverami onkológie. Tento rok vlastne darovali nášmu oddeleniu 18 paplonov. Tieto paplony budú slúžiť samozrejme teda pre pacientov a dostali sme kanvice a ešte budú osobné váhy na vážení pacientov tu na našom pracovisku. Na to, aby onkologickí pacienti mohli dostať aký taký dar, musia nájsť Venuše peniaze. Zatiaľ sú ich najväčšou podporou 2% z daní. Z týchto peňazí my môžeme pomáhať tejto onkológii a tým ľuďom, ktorí sa tu teda ocitnú. A chcela by som aj týmto spôsobom ešte raz poďakovať a naozaj povedať tým ľuďom, že tu idú tie peniaze a idú na pomoc aj nám, vlastne aj tým ženám, ktoré sú v tom združení, pretože niektoré podstupujú ešte stále náročnú liečbu a nemajú tie peniaze na to, lebo kopu z tých ľudí je na invalidných dôchodkoch. Ako viete, tie dôchodky sú dosť malé, takže aj tam sa dávajú tie peniaze a potom aj na nejakú kultúru, aby tí ľudia proste nezostali zatvorení medzi štyrmi stenami, aby mohli ešte proste fungovať. A práve to je podstata, ktorá zdá sa často verejnosti uniká. Onkologický pacient sa isto poteší, keď bude mať kvalitnejšie oddelenie, ale to, čo mu chýba najčastejšie, je vedomie a podpora toho, že touto diagnózou sa nemusí všetko končiť. Veľkú silu to dodáva onkologickému pacientovi, keď vidí, že niekto, kto mal tieto isté problémy, ktorý si prešiel nejakým tou liečbou a vidí, že oni relatívne dobre fungujú, sú v pohode. Asi nikto z nás si nevie predstaviť pocity a prežívanie, aké musí mať človek v momente, keď sa pred neho postaví lekár a povie: máte rakovinu. Žilinské Venuše si touto osobnou skúsenosťou prešli a počase vyrovnávania sa so skutočnosťou môžu pomáhať aj iným, pretože z prvej ruky vedia, o čom rozprávajú. Ja, keď som ochorela a prišla som, ako keď vlastne sme to založili pred tými rokmi a prišla medzi nás pani, ktorá je 30 rokov po operácii a 30 rokov po liečbe, tak to bolo to najúžasnejšie, čo mohlo byť. Ona povedala, že ale ja som 30 rokov. Takže sme si ako tak, že môžeme žiť aj my. A naozaj to funguje. Máme 10, 15, 20 rokov. Je pravda, že môže sa stať aj opačné, že tá diagnóza sa vráti aj po 20 rokoch, ale to už nikto z nás nevie. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.